Kritizovali ich oblečenie a preto povedali, že končia. Je to vážny problém. Dedina ostala bez hrobárov. V obci Dlhé nad Cirochou nemajú hrobárov. Keď niekto zomrie, s pochovávaním bude zrejme problém. Miestnym vraj neustále niečo prekážalo, napríklad aj oblečenie hrobárov. A tak si skupina chlapov povedala dosť. Oni vraj hroby kopať viac nebudú. U nás to bolo rôzne stredavo, raz to bolo hrobár, raz sa to kopalo podľa čísel domov. No boli sústavne s tým boli problémy. Nespokojní občania, ktorí vždy majú výhrady jedni k oblečeniu, iní k tomu, že sú to Rómovia. Mali sme tu hrobára. Aj potom ten odstúpil a potom prišiel druhý. Každý mu platil, ale nechcel robiť. Také riešenie, ktoré by vyhovovalo všetkým, zatiaľ nenašli a vzdala to aj partia chlapov, s ktorou sú v iných obciach spokojní. Ľudia majú vždy výhrady, pripomienky, kritizujú, dokonca aj vyhrážali sa niektorým. Jednoducho záver bol taký, že donesli kľúče, kopať nebudú. Samosprávy majú z hľadiska zákona povinnosť zabezpečovať správu a prevádzku cintorínov. Je však na každej obci, ako si to zariadi. Napríklad v Jasenove sa ujalo toto. Máme stabilnú skupinu 4 chlapov, ktorí vždy vykonajú túto službu a za to dostanú peniaze, na ktoré sa zložia všetci obyvatelia raz ročne. Aj v Dlhom nad Cirochou začali hľadať vo vlastných radoch. My sme to hlásili aj v rozhlase viackrát. Nikto sa neprihlásil, nikto nemal akože záujem. Takže je to problém. To nie je nejaká podradná práca, to nie. Je to ťažká práca. Naposledy moju svokru hovorili, že sú tu naposled. Nech si to zariadi obec ako chce. Pre starostu sa začal bož časom. Hlavne nech je hrobár skôr, ako niekto zomrie. Starosta má v rukách cenovú ponuku. Výkop hrobu viac ako 90 eur, prenos a uloženie rakvy do hrobu 60 eur na pracovníka, otvorenie a uzavretie hrobky 35 eur. Ak si spúšťa nebohého, sami do hrobu nemajú účtované, záleží od toho, čo si akože objednajú ako službu. Pokiaľ je to v sobotu, je to plus 99 eur. Doterajšia partia chlapov brala 70 eur. Profesionálne služby tak budú o čosi drahšie, no samospráva tvrdí, že iná možnosť nebola. Z Dlhého nad Cirochou Jana Veľasová, televízia JOJ.